Ejdenko, babi je tu. Kukuk, není tam dětko? Není tam dětko? Poď sem, môj zlato, poď. Poď. Incredible. Poď. Incredible, ako chodí. Áno, Veľmi dobre. Toto ti urobíme, toto sú organické. Organické banány detko doniesol ja pre Ejdenka. To ti je, počkaj, z Uruguaja ti skrďal. Ekvádor, pozri, dáme si. Ekvádor si dáme. Aké sú ešte sú také hrubé. Organika. Nech sa páči. Nie, tak ja musím zjesť. No ty chodíš ako regrút. Tam. Matička, úplne suverénne. Nestačím chodiť ja za ním. Ejdenko. Bye bye.